Jožo Pročko dostal od ľudí vajcom po hlave a ešte si to aj sám natočil. Čo deň, to nejaký Olanák vyprovokuje bitku. Pre Boha zavrite ich už všetkých do Cvokhausu. Toto má byť poslanec? Nadáva tam ľuďom, tým mu vracajú naspäť. A on ďalej vyrýva. Úplne zbytočne. Chlapík Olanákom povie, že sú paraziti. Vedľa Pročka stojí mladý Polák a hneď sa uráža, že je to rasizmus. Chlapík vysvetľuje, že nie, že sám má kúsok kamoša Róma. Ale Olano podľa neho rozkráda štát a ulieva si aj peniaze na Rómov. Polák vyznieva ako blbec. A pročko detto? Oháňajú sa rasizmom, pritom sú len obyčajní zlodeji. Dozvedáme sa o pročkových zvláštnych sexuálnych zážitkoch, chlapík ho rozoberá na šrobiky. Je miestny, pozná ho. A ide to naživo, Pročko to sám nahráva? To nevymyslíš. No nie je to blázon. A pročko ďalej provokuje? Dôjde iný chlapík a hodí mu na hlavu vajce. S vajcom na hlave potom pročko skúvíňa ako Matovič po výchovnej v Bratislave. Odrazu sa nepríčetne rozbehne smerom k chlapíkom a točí sa pritom. Vajce mu plápolá na hlave. Úplný John Egg Rambo. Ľudia sa smejú, Jožo, daj si to vajce dole z hlavy, umy sa, smrdíš. A on nie. Ďalej sa veselo pretrča. Aj s vajcom. A všetko ďalej točí. A vyhráža sa ľuďom políciou. Toto je prosím pekne Olano. Číra nenávisť a arogancia. Ľudia ich už nemôžu ani cítiť. A oni sa hrajú na obete. Žnú to, čo zasiali. A ešte chodia provokovať po kanáloch by mali chodiť. Doteraz boli symbolom hlúposti, ale za ostatné dni to prepracovali na symbol násilia. Gratulujeme. Počuj, pročko, už to nechaj tak. Nemáš morálku, nemáš osobnosť, asi na smiech. S vajcom na hlave, aj bez neho. Už odpal, aj s tým tvojim odporným milionárom Matovičom. Zober vajce na vandrovku. Čau.